Zdravím vás, vítajte pri ďalšom videu. Dnes také stručné predstavenie najnovšej pomôcky, ktorú máme na dvore, za ktorú patrí vďaka kolegovi Miškovi, že sa podujal zrepasovať starý fúrik, respektíve fúrik, ktorý mal polámanú vaničku a nebolo možné na ňu zohnať novú, takže využili sme ten základný rám alebo kostru fúrika, na ktorú sa dorobila konštrukcia na vozenie metrovice. No a vlastne bez nejakých veľkých úvodov pozrite sa, ako to funguje v praxi. Takáto malá pomôcka nám dokáže uľahčiť hodne práce, keďže niektoré druhy dreva skladujeme v metrovici, treba to preniesť k štiepaciemu automatu alebo podobne. Takým spôsobom to vieme jednoducho naložiť a prepraviť. Ďakujem, že ste si video pozreli, možno to pre niekoho bude zaujímavá inšpirácia. Vidíme sa na budúce. Čaute.